Po veľmi značne oddychovej epizóde sa tvorci rozhodli, že najbližšie 3 epizódy už asi oddychovať absolútne nebudeme, čo im nemám absolútne za zle, ale tak týmto tvrdením som si tak trochu istý, pretože z knih viem, čo nás hruba čaká, neviem to úplne presne, lebo je tam viac možností a sám netuším úplne so všetkými, s ktorými by mohli ísť. Ale jedna je lepšia ako druhá, takže uvidíme reálne, čo sa teda nakoniec odohrá. No bez spoilerov vám o tom viac nejako ani nepoviem, lebo to skrátka ani nejde. Opäť proste ďalšia vážne úžasná, srdcervúca, horská, emočná dráha, proste epizóda kvalitou dosť podobná tej 4. epizóde, o ktorej momentálne silne váham, či ozaj je najlepšia, alebo to mám priradiť tejto, ešte sa budem musieť rozhodnúť. Čo ale môžem povedať je, že vyše polovica z vás nemá stále odber na tomto kanáli, takže vás poprosím o zváženie. Naozaj vás to nič nestojí, iba klik na myši a mne to vážne veľmi pomôže, ani si neviete predstaviť ako. Taktiež ak ešte seriál nepozeráte a máte radi fantasy, tak spíte naozaj pod tonovým kameňom, z ktorého sa treba vyhrabať, lebo na poli fantasy konkurenčne ozaj nič lepšie momentálne nenájdete. Teraz už ale k tomu, čo všetko som si tu prežil s touto epizódou a samozrejme so spoilermi, takže nech sa páči, choďte pozerať Wheel of Time. Už bolo tu nespočetne veľa absolútne úžasných momentov, ktoré vás proste pripútali k obrazovke na dlhé časy, na dlhé momenty, ako napríklad každá jedna scéna z Moghedien, ktorá je šialene creepy, divná teta a tvorci ju fakt smákli na jednotku s hviezdičkou, neviem vytýknuť ani jednu jedinú vec ohľadom tých scén. Za všetky menujme tu, kde nám navštíví Elaine a Nynaeve, čo je mimochodom aj z kníh scéna. A oni jej proste pod vplyvom kúzla museli vydať ten náramok a bolo to veľmi silné vidieť ten odpor v Nynaeve, ako sa nedokázala ubrániť proste, lebo to vnútenie bolo proste tak extrémne mocné, že proste sa tomu nevedeli fakt ubrániť. Tančiku ešte ostaneme, lebo vidieť spievať Elaine absolútne opozlú pesničku o holiach v tančiku, o kopčekoch v tančiku, rozumej prsiach tančických dám, bolo na fakt nezaplatenie a tá pieseň je absolútny banger a ak ju chcete počuť je aj na YouTube, odkaz na ňu máte v popise, určite tam zabehnite a keď už budete v popise, tak sa môžete myhnúť okolo tlačítka odber a po prípade scrollovať ďalej a napísať nejaký komentár, ja vám veľmi budem povďačný. Ale späť do epizódy. Vracia sa nám aj postava Toma Merlina, ktorého ste možno aj zabudli a zaregistrovali, že už neexistuje, alebo také niečo, ktorý sa nám hrdinsky obetoval ešte v prvej sérii, aby Randa a Meta zachránil pred tieňom, pred prízrakom Myrdralom, alebo bezokým, ak chcete. To je 1 500 000 výrazov pre jednu a tú istú bytosť. Respektíve tá hrdinská obeta aspoň tak mala vyzerať. Ak čítate knihy, tak viete, že Tom mal celkom zaujímavú históriu práve s rodinkou Elaine a ja sa nevyslovne teším, že je naspäť a že si môžem užívať nejaké momenty s ním a že proste mal aj nejakú interakciu s Elaine dokonca a pevne verím, že to bude nadlho, pretože Tom je jeden z veľkých highlightov tých kníh a absolútne milujem tú postavu aj to, čo s ním spravia a zatiaľ teda aspoň, čo som sa dočítal. Ďalší skvelý moment z tejto linky je flashback na Liandrin, o ktorej teraz právom proste viete, prečo tak nenávidí mužov. Očividne bola proste mužmi z mesta znásilňovaná, nazývaná šlapkou, chceli jej proste odoprieť aj dieťa, ktoré pravdepodobne bolo aj s plodom toho znásilnenia a keď chcela pomôcť v tom meste, tak sa jej všetci muži otočili chrbtom, čo bolo veľmi silné, veľmi smutné a položí to každého, veľmi ľahko stratíte dôveru v mužoch. Hlavne, ak sa k vám zachovajú takto fakt po nejakých takýchto nepríjemných zážitkoch, keď nebola určite staršia ako možno 15 rokov podľa mňa. A zažiť niečo takéto, tak vám vie veľmi znechutiť život teda na celý čas. Čo sa mi veľmi páči, že teda Liandrin robia, pretože nikdy nemám rád také tie bezduché postavy, ktoré proste sú zlé, lebo sú zlé. A veľkou výnimkou je Lanfear, ale Lanfear je zlá, lebo tak strašne huste zle vyzerá. Každopádne v Emond's Field sme mali tiež také zaujímavé momenty, ako celá pasáž, kde Alana vysvetľovala, ako je to čarovať pre tie dievky, aby ju vyliečili.
Spomínala tam ten kvet, ktorý sa otvorí a to je vlastne tá moc, ktorá do nich začne prúdiť a tak ďalej. Nádherné, fakt. Je to trochu skratkovité, to uznávam, ale bolo to veľmi pekne spracované. Mne sa aj páči to, že proste to tam spomínajú, neboja sa proste ponoriť riadne do toho lóru, do toho, ako to funguje a to je fakt super. To, že dokážu pravdepodobne obe čarovať tým, že sa prepoja, tak je pre mňa relatívne novinka. Druhá vec je, že možno sa proste len podržali, aby sa aspoň cítila silnejšie tá jedna zo sestier, ktorá dokáže čarovať, myslím, že Bode. Taktiež všetky scény medzi Perinom a Fail a vyvrcholenie prvými pusami, to všetko bolo tak neuveriteľne dobre spracované. Vážne milujem to duo, som rád, že predali perfektne proste tú ich chémiu medzi sebou, nie je to silené, nie je to vôbec proste odnikiaľ, je to veľmi prirodzené, aspoň tak mi to prišlo a fakt sa mi to hrozne páči, fakt v nich vidím tie knižné postavy a absolútne sa z toho teším. No a posledná linka, ktorú chcem prebrať je Randova, kde samozrejme bolo veľa fajn momentov z Igwin a Tel'aran'rhiodom, Lanfear a tak ďalej. A bol tam aj krásny, naozaj nádherný rozhovor medzi Random a Moraine, ale tá pravá horská dráha bol práve záverečný súboj, ktorý sa utial po tej hádke Randa s Igwin, kde teda Lanfear poštvala Samaela proti Randovi a ten si vzal asi aj klan Shaido, aspoň tak to vyzeralo podľa tých oblekov. A v noci teda prepadli Randa a jeho skupinku. No a Rand nám tam ukáže jeho moc, avšak zistí, že ho to predsa len niečo stálo. Práve tá scéna, kde zomiera tá Asera, to vnúča šéfa Tadat Ailov, bola extrémne smutná a vidieť, ako Rand mal predtým s ňou proste tú chémiu a boli tam fakt rozkošné scény s nimi. Vidieť, ako prepadá do šialenstva, pretože dúfa, že ju proste privedie späť k životu po tom, čo ju omylom zavraždil jeho mocou. Je pre Randa proste, a musí to byť pre Randa oči proste silne oči otvárajúci a uzemňovací zážitok určite a bolo to neuveriteľne nepríjemné vidieť tú zúfalosť v Randovi a že to bola práve Moraine, ktorá ho z toho dokázala dostať aspoň z tej istej časti. Naozaj akože fakt skvelá scéna. Myslel som sa, že sa jej vyhnem tým, že neadaptujú moc tú tretiu knihu, ale tvorcovia ma stále presviečajú, že oni ju tak nejak adaptujú len trošku na iných miestach. A za to som rád, lebo toto bola fakt extrémne silná časť tej cesty Randa a bolo to veľmi dôležité, aby si tým prešiel a zároveň to bolo veľmi silné aj pre nás čítajúcich ľudí a pravdepodobne aj pre divákov dúfam a je to bolestivý zážitok no a fakt ako neuveriteľne smutná scéna a fakt dojemná a zbožňujem to. No a teraz už k našim prvým reakciám s Jožkom, aby ste mali aj trošku ochutnávku toho, ako sme sa na to pozreli my dvaja. To je malá Liandrin. No, to jo. To je škótsky prízvuk silný, aj. Jo. Tak. No dobré, Liandrin, dobré. Chápu, ale... To bol trošku overkill teda. Iši! Ej! Ja už som sa zlákol, že takého dobrého herca si len tak zahodia. Ten metúv sarkazmus tebou. Vyzerá ako taká šlapka tiež celkom. Dneska Lanfear je reálne všade proste. To je tak rozkošné. To je milé. Že by u nás? Určite u vás. To je Praha. Praha 6, tak... Tom! Ďakujem. Ja tak neverím, že oni ho vrátili späť. Ja som myslel, že ho proste zabijú a nehajú tak. Ona je tak creepy proste. Co to bylo? Kámo a dost. Čím viac je Lanfear v epizóde, tým lepšia epizóda je proste, to je rovnica. Ne, asi. Vole, musíš byť riadne hnusný, keď si zabiješ vlastného syna, no. No, to musíš být pěkně odporný, no.
OK. Seriál se mi líbí čím dál víc a víc, ty vole. To je banger teda. Obečaru. OK. Perrin už vyklop, že Matt zatrubil na roh, vole. On tam má ten obrázok, nebodaj. Jasne, že ho má! That's not fair. To nie je. Au. Ty vole, ne! It was your Lanfear. Your Lanfear. Samko! Emr. Samko má nejaký one power kladivko. Au. Po takovým cool momentu musí přijít. Ne. No. Ja som sa tak tešil, že skipujú tretiu knihu, že sa tomu vyhnem. Presne tejto scéne. Nie, oni to musia spraviť. Musia, proste. Musíme zavraždiť decko, aké by to bolo inak. Nie, proste. Milujem ten seriál, ach ja. Její úrodu už asi nesklidí, no, Rent. No. Dneska to byla fakt banger epizoda. Tak začnu asi tady u Mad Gangu. Áno. Který byl zábavný, jo. Písnička princezny Elaine byl fakt banger. Šlapiek. Ano. Bylo to fakt zábavný všechno. Hlavně to princezně Elaine. Ty vole, fakt jí to slušelo, ty vole. Je to fakt skvělý, jo, a Matt opět nesklamal, samý hlášky, jo, všechno, jo, násoska, ty vole. Dokonce i tady naše Nynaeve se konečně smála, normálně dělala i joky normálně a jako říkám si, ty vole, ona to ta holka zvládne možná ještě, ty vole, do konce seriálu, ty vole. Byl taky zvláštní pohled, no. No, jako bylo to zajímavý, no. Zároveň muselo po takový zábavný noci prostě všichni chlastali, zpívali, jo, zábava, všechno. Tak muselo přijít Moghedien, což ta creepy scéna v tom pokoji, kdy Elaine a Nynaeve nemohli nic dělat. Ty vole, to bylo pěkně nechutné, no. To byla odporná scéna. Představ si, že tě někdo takhle že se ti takhle někdo dostane do hlavy a ty nemůžeš ovládat svý tělo, nemůžeš prostě ovládat svý emoce, nemůžeš prostě tě vyslýchá, ty prostě, i když nechceš odpovědět, tak prostě si nemůžeš pomoct, ty vole. Ta bezmoc je úplně se do toho, jako úplně jsem se do nich jako vžil v ten moment, jako ta bezmoc je odporná, jako v ten moment, jako. Vypíchnu to dalším highlightem a to je Lanfear, která fakt jako byla tady opět zase skvělá, jo. Ukazuje, jak tady prostě ona řídí ten svět těch snů, ty vole, jo, že ona se může objevit úplně od nikud, jo. Tam potrápit Egwene. To bylo krásný. Egwene, jaký vylíčila tu pravdu. Úplně pak ten konec, kdy Egwene jde za tím Randem ohledně Lanfear ho konfrontovat. Úplně jsem čekal, absolutně jsem čekal, že to bude tak, jak jsem předpovídal. Že budou výčitky, že budou nařknutí, že budou prostě zklamání, všechno tohleto. Randovu reakci jsem taky čekal, že prostě se bude nějak asi obhajovat, jasně. Ale nečekal jsem u Randa úplně, ty vole, že prostě, že svým jako slušným způsobem pošle tu Egwene jako do ryti, vole. Protože jako, prostě on jí řekne, ty vole, že už v 2 říčích prostě mezi námi byla nějaká prostě stěna, prostě nebylo to úplně mezi námi ideální, prostě takový to prostě, Egwene, sorry, dával ti prostě kopačky, vole, jako. Ale jako fakt musím říct, ty vole, pak jako
přišla ta BD scéna, kdy prostě Rand prostě chtěl ukázat I'm Dragon Reborn, prostě, že jo, takže ty si chceš za prodanče hrát se mnou, jo, tak pojď, vole, a prostě mu tam se smaží bleskama, ještě na něj schodí prostě ten kamenný dům těch Ailů, no a ty fakt jako to bylo tak badass a ještě jak se usmál úplně, že jsem dobrý. Prostě jo, úplně takový to, prostě takový to. Podívejte se na mě, jsem mistr světa, jo. A pak přijde bohužel po vítězství, bohužel přišlo to, co jakože má to svoji bohužel cenu, když jste drak zrozený a máte takovouhle velkou moc. Malá ailská dívka, který už se nepamatuju jméno, tak on bohužel byla v té budově. Když Rand použil tu svoji moc na toho zaprodance, tak Big F. Mělo mi to možná asi už i dojít, protože on měl mezi tou holubou... Mali moc velké pouto mezi sebou, no. Měli moc velký pouto a říkal jsem si, ty vole, to tak trošku to smrdí. Mne to malo tiež dojít hlavne, pretože literally dosť, akože skoro tak isto sa to odohralo aj v knihách, len tam sa to dialo na úplne inom mieste, hej. Rand jakoby tady si prošel, sice tady měl sebevědomý proslov Egwene, že prostě jako jo, jsem drak samozrozený, jo, a ty si prostě jdi svojí cestou, nebo něco takového jí řekl a jo, to tak vyznít a pak přišel útok, jo, Rand ukázal svoji moc, jo, prostě já tady ochráním všechny, jo, zničím svýho nepřítele, jo, boom. A bohužel pak přišla, že to bylo celou dobu tragédie, jo, a pak byla, pro mě bylo jako dost silný i to, jak se jí snažil oživit, že prostě úplně vidíte tu bezmoc, že prostě i když máte tu snad největší moc, ten nejmocnější snad bytost prostě na světě, což Rand myslím, že je nejmocnější ještě je bytost. tvorce. Ještě je tvůrce, ano, ale jakožto drak je fakt mega mocnej a možná kdyby se to Rand učil možná i už od dětství, jako teďka nechci to zase plést, jako to je jako plést jabka a hrušky, jo, takže jako ze Star Wars to nechci srovnávat, ale jako víte co, že jako když se učili padavani ovládat sílu, tak už byli od dětství se to učili prostě a Rand prostě svým způsobem tak trochu furt jakoby teenager a... Problém je, že on se to nemá od koho učit, víš. To je právě ten problém, ano, že on se to neměl od koho učit, no a on se to takhle musí prostě naučit prostě takhle opožděně a... Aha, nemusí se to učit sám na vlastních chybách, no, potom se stane a musí, je to hrozné, no, jako prostě ta úplně jak prostě do ní vkládal tu svoji moc, to bylo takový nepříjemný. Zdálo se mi, že jí tam i snad lupou nějaký kosti možná i. Se mi zdálo, že tam byl zvuk, ty vole. Kámo, fakt jako hrozný to bylo. A Rand, ty vole, přišlo mi, že on se smál a zároveň brečel, ty vole, že se smál. No to je právě takový ten náznak šílenství, no to zoufalství všechno. Ale jakoby Rand tady prostě poznal, ty vole, že k čemu mi je takováhle moc, když někomu nechtěně ublížím, tak ho nedokážu uzdravit prostě. Nedokážu ho oživit, ty vole. On je takový pořeklad, se říká, že všechno zlý je pro něco dobrý a to je, že prostě tato tragédie Randovi asi už úplně otevřela oči, že si bude říkat, hele, já musím fakt usměrnit tu svoji moc, jako musí mi Moraine a dalšími prostě pomoct, abych tohle už nikdy neudělal nikomu. Prostě tohle to by podle mě mohlo být pro Randa fakt ponaučitelný a fakt jako příklad toho, že hele, tohle jsem posral. Jako a dneska 11:10 bylo to skvělé. Bolo to aj podľa mňa na tej rovnakej akože sile ako ten štvrtý diel, ako fakt wow.
A ak toto má byť náznak na to, čo nás čaká, tie ďalšie 2 epizódy, tak neviem sa dočkať. Záverom, ozaj pozoruhodne skvelá epizóda, ja proste až nemám slov a som vážne zvedavý, čo nás bude čakať posledné 2 týždne. Dúfam, že pri tom budete aj vy so mnou a určite nezabudnite napísať komentár, pochváliť sa vašimi dojmami, postrehmi z epizód alebo zaujímavými momentami, čo sa vám páčili, pochválte sa. Šírte ďalej tento seriál, pretože si to zaslúži a pretože si myslím, že si zaslúži aj 4. sériu. A ak ju seriál nedostane, tak je to najväčšia chyba z tohto storočia podľa mňa. To by už ale bolo z tohto videa naozaj všetko. S takýmto bangrom sa s vami lúčim a vidíme sa zase niekedy inokedy. Majte sa. Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.